Takže čaute ľudia, z dnešného videa. Dneska to bude video z Fortniteu a bude to video, ako sa zlepšiť vo Fortnite. Ja vám ukážem presný návod, ako sa naučiť hrať Fortnite, ako postupovať v turnajoch a ako vyhrávať. Poprvé si zapnete nejakú 1v1, ja doporučujem Martos 1v1, túto. Dajte si private, alebo môžete kľudne aj public, ale skôr by som to skúsil s nejakým vašim kamarátom. Teraz, keď vás to pripojilo do hry, choďte si zahrať s týmto typečkom 1v1. Normálne klasik, začiatok, takto pekne. Je hlavné si vybrať loadout, lebo je dosť pravdepodobné, že ste na tejto mape nehrali a nebudete mať loot, čo mi tiež stalo. Tak, videli ste stratégiu moju a teraz vám ukážem prvú stratégiu. Urobíte si takto dve. To sú 90-ky, akoby. Ja sa moc nesnažím. Teraz som sa nesnažil. No, takto pôjdete ako ja. Nemusíte úplne také isté edity, ale bude najlepšie. OK, to jak ma dal. Ja nehovorím, že som akože prohrač, ale dokážem niečo uhrať aspoň. No, európsky Peterbot, alebo no, Kojota, asi nepoznáte. On urobil daily rutinu na to, aby ste sa stali prohráčom. No, nie rutinu, ale čo robí on, keď proste ide hrať Fortnite. Alebo proste keď zapne Fortnite, čo ide robiť? To je taká daily rutina jeho. 4 hodiny free buildu, potom si dá 2,5 hodiny si dá tieto Zolvarsy, tam to tiež potrebujete. A potom si dá 1 hodinu ranked reloady, čož vám veľmi ovplyvní gameplay, tie reloady. Keď typeček sa zasekol v mojom boxe. A neviem, ja ho posledné kole proste nechávam, ja sa viacej sústredím na to video, než na typka. Dobre, toto som nemal robiť. Mám to do 6, keď prehrávam. Dobre, dáme to do 6. Ma to štve, proste typek hra najviac. Gameplay hrozný, ešte so simple editom. Keď to bol niektorý z vás, tak sorry, ale OK, on ma spása, ja mám sentinelku, pekne. Ktorá dáva 40 do tela. No, skôr do hlavy, ale keď prehráte proti simple edit hráčovi, tak ten typek je iba bot. Nie si z toho nerobte, ten typek je bot, ktorý nevie hrať, preto má zapnutý simple. Aj keď niekto z vás má zapnutý simple edit, nechcem ho hrotiť, ale proste vypnite si to, skúste si dať normálne hry s normálnym editom. Keď hrajete na PlayStationu, tak to chápem, ale keď hrajete na počítači, pak fakt vás nechápem.
Ako, no hate, ale proste, neviem, ja to nechápem. No, a teraz si dáme Zonvarsy. Keď ste sa už pripojili do hry, to je ďalšia časť rutiny, tak si musíte zabrať haj, ja som to nestihol, lebo som potreboval niečo urobiť. No, nie že niečo urobiť, ale je najlepšie, keď si urobíte toto, ale ja potrebujem mať haj, lebo mi to teammate začne stávať a som dead proste. Hop, hop. Idem na low ground. Tu je ťažké sa na všetko sústrediť, lebo to je 50 hráčov. 50. My sme ešte reálne jeden teraz. Čiže odkopem ho. Ezo. No vidíte, máte zabraný haj. Ste tu, dáte kounu, položíte, hop, hop a hop, hop, hop. Čo je za hrača, kamo? No, toto kolo sme dosásali, ale je to OK. Moje teammates sú podo mnou, takže dáte si takto. Hop. Kamo, ale prečo na mňa idú 50 hráči? Tu bude tým, že som dobrý. No, to je jedno. Dobre, ideme na ďalšiu časť rutiny. Tak. Teraz si dáte jednu hoďku freebuildy. Ja nemám na to, že freebuildy. Ja na to nemám. No, nemám na to, že by som hral reloading. Lebo som moc veľký bot, ale idem skúsiť. Lebo zapnem si custom kysel, no. Čakaj. Kód si dáme random. A idem aj ukázať. V rankedách to nefunguje, no jasné. No, portlo na 100, no teda mňa to portlo do hry. Je to jednu, ako máte mapu, ale ja teraz mám tu Squid Grounds. Takže najlepšie je padať niekde sem, alebo sem. Skôr tu, lebo tam máte veľa lootu. Ako dosť veľa. Alebo ja väčšinou padám ešte, že red greens, lebo tam máte tú palenku, čo robí okolo kočí, piatonita. No a tam sa tiež dokážete naučiť. Tu sú častky, len potrebujete ich hľadať, ale pozri, už mám dve super rare zbrane na začiatku hry. Ale to sú customky, áno, aby ste si nemysleli, že jak som robil to, že tu nemám ľudí, tak ne, nevadí. Mám útoka,
A keď mi je úplne na nič. No. Tu pôjdete dole. Hop, hop, hop. Ja som fakt, že jednotka. No dobre, pekne, tu máte čačku a môžete si ísť fejbulovať. A takéto customky robia vám aj na mojom TikToku. Vyjde vám tu od 3, 2, 1. Dajte tam všetci follow, budú tam customky o rôzne ceny, vývaxy a tieto. Takže dajte tam follow a budem rád, keď mi dáte tam follow a to je všetko. Nie. No, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte tu like, odber, napíšte nejaký pekný komentár, či vám to pomohlo alebo nie. Najlepšie bude, keď dáte follow na ten TikTok a ja sa lúčim s vami a dúfam, že sa uvidíme u ďalšieho videa alebo na ďalšom streame. Takže čau.